Sonet, ako sa ti páči teda môj plating? No, plating, lighting, a lifting, a dufting, a netting. Nejaký osobný problém so mnou, alebo? Keby len jeden. Ja mám pocit, že Adi vadí každá jedna z nás. Pýta si to normálne, že Žaneta, zeď ma. Prečo mi dala tenké cesto? Tento dezert mi určite chutil viac ako včera. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.